Zhlboka sa nadýchnite. Nechajte za sebou hluk mesta, stres všedného dňa a všetky pozemské starosti. Dnes vás pozývam na cestu. Cestu ďaleko za hranice toho, čo poznáme. Predstavte si našu slnečnú sústavu. 8 planét, ktoré harmonicky tancujú okolo žiarivého slnka. Je to obraz, ktorý poznáme zo školských hlavíc. Obraz rodiny, ktorá sa zrodila spoločne z jedného oblaku prachu a plynu. Ale čo ak je tento obraz neúplný? Čo ak sa v najhlbšej tme, miliardy kilometrov za Plutom, skrýva votrelec? Dnes preskúmame fascinujúci paradox. Naše slnko, darca života a svetla, je možno aj kozmickým zlodejom. Vedci prichádzajú s teóriou, ktorá mení všetko. Našli sme stopy planéty, ktorá nevznikla u nás. Bola ukradnutá inej hviezde. Pripravte sa, pretože nasledujúce minúty vám ukážu vesmír z úplne novej perspektívy. Ponorte sa so mnou do upokojujúcej tmy medzihviezdneho priestoru, kde odhalíme tajomstvo tichého tuláka. Aby sme pochopili túto kozmickú detektívku, musíme sa najprv vrátiť v čase a pozrieť sa na samotný okraj nášho domova. Už 10 ročia astronómovia pozorujú niečo zvláštne. Ďaleko za dráhou Neptúna, v mrazivej oblasti známej ako Kuiperov pás, sa malé ľadové telesá správajú neprirodzene. Ich obežné dráhy sú naklonené a natiahnuté rovnakým smerom, ako by ich ťahala neviditeľná ruka. Táto gravitačná anomália viedla k slávnej hypotéze o 9. planéte. Obrovskom svete, ktorý je 10-krát hmotnejší ako Zem a skrýva sa v tme. Dlho sme predpokladali, že ak táto planéta existuje, je to stratený súrodenec Zeme, vytlačený na okraj sústavy počas jej chaotického zrodu. Nové počítačové simulácie a astrofyzikálne modely však prichádzajú s oveľa poetickejším a prekvapivejším vysvetlením. Vesmír je plný tzv. Túlavých planét, svetov bez domova, ktoré boli vyvrhnuté zo svojich vlastných hviezdnych systémov. A práve tu sa začína náš dnešný príbeh. Príbeh o tom, ako sa nekonečná prázdnota stretla so silou našej hviezdy. Kde končí svetlo a začína tma. Predstavte si, že letíme rýchlosťou svetla preč od Zeme. Míňame Mars, prelietávame obrovskými prstencami Saturnu a nechávame za sebou ľadový Neptún. Dostávame sa do oblasti, kde je Slnko len o niečo jasnejšou hviezdou na oblohe. Tu vládne absolútny pokoj. Ako vizuálnu ilustráciu si predstavte oceán v hlbokej noci, kde nevidíte na krok, no cítite obrovské prúdy pod hladinou. Mnohí si myslia, že za Plutom už nie je nič, len prázdnota. Je na čase vyvrátiť tento mýtus. Tento priestor je plný miliárd ľadových kometárnych jadier, ktoré ticho čakajú v Oortovom oblaku. A práve v tomto majestátnom tichu sa odohráva náš príbeh. Zrod v ohni a chaose. Aby planéta mohla byť ukradnutá, musí najprv vzniknúť. Poďme sa pozrieť na miesto jej zrodu. Predstavte si cudziu, mladú hviezdu, vzdialenú svetelné roky od nás. Okolo nej rotuje obrovský, žiarivý protoplanetárny disk plný prachu a plynu. Tu sa rodia svety. Vizuálne si to môžeme predstaviť ako gigantický, žeravý vír farieb, kde sa zrnká prachu zliepajú do skál a skaly do planét. Často si predstavujeme vznik slnečnej sústavy ako pokojný proces. Mýtus. V skutočnosti je to brutálna kozmická hra biliardu, kde sa mladé planéty zrážajú a navzájom gravitačne ovplyvňujú. Vyhnanstvo do temnoty. V tomto chaotickom mladom systéme sa odohrala tragédia. Predstavte si obrovskú plynnú alebo ľadovú planétu, ktorá sa dostane príliš blízko k svojmu gigantickému súrodencovi. Namiesto zrážky však nastane jav, ktorému hovoríme gravitačný prak. Ohromná sila vymrští našu planétu obrovskou rýchlosťou preč od jej materskej hviezdy. Ilustráciou tohto momentu nech je kameň vystrelený z praku priamo do nočnej oblohy, navždy opúšťajúci teplo domova. Planéta sa stáva sirotou a vstupuje do mrazivej, nekonečnej medzihviezdnej prázdnoty.
Život túlavého nomáda. Vstúpte so mnou do kože tohto opusteného sveta. Planéta bez hviezdy. Teplota na jej povrchu rýchlo klesá k absolútnej nule. Nie je tu žiadny deň, žiadny východ slnka, len večná hviezdnatá noc. Predstavte si čiernu, zamatovú tmu, v ktorej tento svet putuje úplne potichu. Rozšírený mýtus tvrdí, že bez hviezdy je planéta okamžite mŕtva. No pravdou je, že hlboko pod hrubou vrstvou ľadu môže vďaka vnútornému geotermálnemu teplu existovať tekutý oceán. Možno táto ukradnutá planéta nesie tajomstvá, o ktorých sa nám ani nesnívalo. Kozmické stretnutia. Naša galaxia, Mliečna dráha, nie je prázdna. Obsahuje miliardy hviezd, no prekvapivo, podľa najnovších odhadov môže obsahovať ešte viac túlavých planét než samotných hviezd. Predstavte si tieto planéty ako neviditeľné lode plaviace sa kozmickým oceánom. Vizuálne si vybavte tmavé siluety duchov, ktorí bez zvuku križujú žiarivé hviezdne hmloviny. Náš nomád cestoval milióny, možno miliardy rokov. Cesta, ktorá je pre ľudskú myseľ nepredstaviteľná, no vo vesmírnom meradle ide len o prechádzku parkom. Mladé a husto osídlené susedstvo. Vráťme sa teraz k nášmu Slnku, ale v čase, keď bolo ešte veľmi mladé. Pred viac ako 4 miliardami rokov naše Slnko nežilo izolovane. Zrodilo sa v masívnej hviezdokope, v akýchsi kozmických jasliach, obklopené tisíckami ďalších hviezd. Predstavte si nočnú oblohu, nie temnú, ale prežiarenú stovkami slnc. V takomto husto osídlenom prostredí boli hviezdne stretnutia bežné. Vyvraciame tu mýtus, že Slnko bolo vždy osamelým vlkom. Vo svojom detstve malo Slnko mnoho hviezdnych susedov a priestor medzi nimi bol plný dynamického gravitačného napätia. Moment zachytenia. A tu prichádza zlomový bod nášho príbehu. Náš tichý, ľadový nomád, putujúci medzihviezdnym priestorom, vchádza do oblasti, kde sa nachádza naše mladé Slnko a jeho susedia. Gravitácia je neviditeľná sieť, ktorá spája celý vesmír. Predstavte si pavučinu, ktorá sa jemne zachveje, keď sa do nej chytí mucha. Podobne obrovská gravitácia nášho Slnka siahla ďaleko do vesmíru a jemne, no neúprosne, začala tohto cudzieho návštevníka spomaľovať. Nomád už nebol voľný. Slnko ho zachytilo do svojej sféry vplyvu. Zlodej v nočnej hmlovine. Tento proces nebol prudkým nárazom, ale skôr elegantným baletom gravitácie. Planéta, pôvodne smerujúca von zo systému, bola prinútená zmeniť svoj kurz. Ako vizuálnu ilustráciu si predstavte kometu, ktorá namiesto odletu začne krúžiť okolo majáka. Je dôležité rozvenčať mýtus, že Slnko túto planétu doslova vytrhlo inej hviezde priamo z rúk. Zlodejstvo sa udialo skôr tak, že Slnko našlo sirotu na ulici a osvojilo si ju. Adoptovalo si ju do svojej rodiny, aj keď ju nechalo žiť v najchladnejšej a najodľahlejšej izbe celého domu. Nová dráha v temnote. Ako náhle bola planéta zachytená, usadila sa na extrémne zvláštnej dráhe. Na rozdiel od Zeme, ktorá obieha Slnko po peknom, takmer dokonalom kruhu, naša ukradnutá planéta dostala vysokoeliptickú, natiahnutú dráhu. Predstavte si obrovský, roztiahnutý ovál, ktorý siaha hlboko do prázdnoty. Kým jeden obeh Zeme trvá rok, tomuto svetu môže trvať 10 000 až 20 000 rokov, kým raz obehne naše Slnko. Je to rytmus času, ktorý nás učí trpezlivosti a pokoju. Čas tam plinie inak. Prečo ju stále nevidíme? Možno sa pýtate, ak je táto planéta v našej sústave a je obrovská, prečo sme ju ešte neodfotili? Tu narážame na limity ľudského zraku. Vizuálne si predstavte hľadanie zrnka čierneho piesku na obrovskej čiernej pláži. A to len pomocou malej baterky. Mýtus hovorí, že teleskopy vidia všetko. Pravdou však je, že planéty nevydávajú vlastné svetlo, iba odrážajú to slnečné. A v takej obrovskej vzdialenosti je svetlo Slnka také slabé, že odraz z planéty je takmer neexistujúci. Je to doslova hľadanie tieňa v tme.
Gravitačný odtlačok prsta. Ak ju nevidíme, ako vieme, že tam môže byť? Odpoveďou je gravitácia, ktorá nikdy neklame. Predstavte si, že nevidíte vietor, ale vidíte, ako sa vo vetre ohýbajú stromy. Presne to astronómovia vidia na okraji slnečnej sústavy. Malé ľadové objekty v Kuiperovom páse majú svoje dráhy ohnuté rovnakým smerom. Je to jasný gravitačný odtlačok prsta. Táto vizuálna ilustrácia stádia oviec, ktoré do jedného smeru ženie neviditeľný pastiersky pes, nám ukazuje, že tam vonku musí byť niečo veľmi masívne, čo diriguje tento kozmický orchester. Pátranie na nočnej oblohe. Hľadanie tejto planéty je najväčším astronomickým lovom našej generácie. Vedci po celom svete analyzujú terabajty dát z najvýkonnejších teleskopov. Predstavte si tisíce očí zameraných na malý výsek nočnej oblohy, analyzujúce každý blikajúci pixel. Často existuje mýtus, že astronómovia sa len pozerajú do ďalekohľadu a čakajú, čo uvidia. Dnes je to však práca s obrovskými matematickými modelmi a umelou inteligenciou, ktorá hľadá jeden jediný bod, ktorý sa pohybuje inak ako miliardy hviezd v pozadí. Čo ak je to čierna diera? Tu musíme na chvíľu spomaliť a pozrieť sa na jednu z najbizarnejších hypotéz. Niektorí vedci navrhli, že naša ukradnutá planéta nie je vôbec planétou, ale primordiálnou čiernou dierou o veľkosti grapefruitu. Áno, počujete správne. Predstavte si objekt veľký ako ovocie vo vašej kuchyni, ktorý váži 10-krát viac ako celá Zem. Vyvraciame tu mýtus, že čierne diery musia byť obrovské monštrá. Aj keď je táto teória nepravdepodobná, ukazuje nám, aký otvorený a fascinujúci musí byť vedecký výskum hraníc nášho poznania. Zloženie ukradnutého sveta. Vráťme sa však k predpokladu, že ide o planétu. Ako by vyzerala zblízka? Ak bola ukradnutá, jej zloženie sa môže radikálne líšiť od našich planét. Možno to nie je len ďalší plynný obor ako Neptún. Predstavte si svet, ktorého jadro je tvorené exotickými zliatinami kovov, obalené stovkami kilometrov hrubou vrstvou mrazivého dusíka a metánu. Vizuálne by mohla vyzerať ako temná perla, obklopená jemným oparom z hmly. Tento svet si priniesol stavebný materiál z iného kúta galaxie. Nové teleskopy prichádzajú na scénu. Naša slepota sa možno čoskoro skončí. Do prevádzky vstupuje observatórium Very Rubinovej v Čile. Tento zázrak techniky nebude skúmať len jednotlivé hviezdy, ale zosníma celú oblohu každých pár dní. Predstavte si obrovskú filmovú kameru, ktorá natáča nekonečný film o vesmíre. Vďaka tomu budeme môcť odhaliť pohyby aj tých najtemnejších objektov. Ak náš ukradnutý cudzinec existuje, toto observatórium má najväčšiu šancu zachytiť jeho tichý, pomalý krok na pozadí vzdialených galaxií. Pohľad zo vzdialeného domova. Zastavme sa na moment a predstavme si, že stojíme na povrchu tejto planéty. Pod nohami máme ľad, ktorý je tvrdší ako oceľ. Pozrieme sa na oblohu. Neuvidíme hrejvý slnečný kotúč. Naše slnko bude len mimoriadne jasnou hviezdou, možno tak jasnou ako Venuša na pozemskej oblohe. Tento obraz nám dodáva neuveriteľný pocit pokoja a izolácie. Všetky naše vojny, problémy a stresy sa z tejto perspektívy zmenšia na nulu. Sme len obyvateľmi malej smietky prachu, hrejúcej sa pri jedinom ohni v nekonečnej noci. Miliardy ďalších nomádov. Zistenie, že Slnko ukradlo planétu, nám otvára oči k ohromujúcej pravde. Nie sme jedineční. Galaxia je plná takýchto interakcií. Nedávno našou slnečnou sústavou preleteli medzihviezdni návštevníci. Objekt Oumuamua a kométa Borisov. Títo cestovatelia len prešli okolo. Predstavte si ich ako turistov, ktorí sa prejdú vašou záhradou a zmiznú. Mýtus, že slnečné sústavy sú uzavreté a nepriepustné bubliny, je mŕtvy. Vesmír je živý, dynamický priestor, kde si hviezdy neustále vymieňajú materiál. Je 9. planéta naozaj naša?
Zaujímavé je, že aj keby sme túto planétu našli, ako bezpečne dokážeme, že je naozaj ukradnutá. Kľúčom bude analýza jej atmosféry a izotopov. Predstavte si, že vesmírni detektívy berú otlačky prstov. Ak zloženie planéty nebude zodpovedať zloženiu materiálu, z ktorého vzniklo Slnko a ostatné planéty, budeme mať definitívny dôkaz. Znamenalo by to prepisovanie učebníc a pochopenie, že naša vesmírna rodina zahŕňa aj adoptované deti z ďalekých hviezdokôp. Kozmická poézia gravitácie. To, čo sa môže zdať ako chladná veda, je v skutočnosti poézia prírody. Gravitácia, ktorá ukradla túto planétu, je tá istá sila, ktorá drží vaše nohy na Zemi a ktorá formuje vlny na našich oceánoch. Je to neviditeľná symfónia. Vizuálne si predstavte vesmír ako obrovskú vodnú hladinu, kde každá hmotná častica vytvára vlnky, ktoré ovplyvňujú všetko naokolo. Toto uvedomenie by nás malo naplňať pocitom hlbokého prepojenia. Každý atóm v našom tele cíti gravitáciu túlavých svetov na okraji temnoty. Výzva pre budúce generácie. Objavenie tejto planéty by bolo len začiatkom. Predstavte si budúce misie, vesmírne sondy, poháňané novými typmi pohonov, ktoré sa vydajú do tejto nekonečnej tmy. Ako pomaly putujú 10 ročia, len aby zachytili prvý rozmazaný obraz tohto ukradnutého sveta. Existuje mýtus, že vo vesmíre už nemáme čo veľké objavovať, že sme už všetko videli. Ale práve takéto záhady nám dokazujú, že sme len na začiatku. Zlatý vek objavov neleží za nami, ale hlboko pred nami, v studenom svetle hviezd. Bezpečie našej bubliny. Aj keď sa Slnko stalo zlodejom, nemusíme sa báť. Táto ukradnutá planéta, pohybujúca sa v obrovských vzdialenostiach, nepredstavuje pre Zem žiadnu hrozbu. Jej dráha ju nikdy neprivedie do vnútorných častí slnečnej sústavy. Predstavte si strážcu, ktorý pokojne obchádza hradby v obrovskej vzdialenosti od zámku, zatiaľ čo my bezpečne spíme na nádvorí. Naša malá modrá perla je dokonale chránená stabilnými dráhami našich obrých bratov, Jupitera a Saturnu. Môžete dýchať pokojne. Spojenie nekompatibilného. Prítomnosť tohto nomáda v našej sústave by bola dokonalým príkladom vesmírnej harmónie. Systém, ktorý sa zrodil spoločne, prijal teleso, ktoré vzniklo v úplne iných podmienkach, z iného prachu, pod svitom inej hviezdy. Je to nádherná metafora prikrývania rozdielov. Vizuálne si predstavte starobilý mozaikový obraz, do ktorého bol vložený jeden kameň neznámeho pôvodu, no napriek tomu dokonale zapadá do celkového diela a robí ho ešte fascinujúcejším a vzácnejším. Ako to mení náš pohľad? Ak túto planétu nájdeme a potvrdíme, že je cudzia, definitívne to zmení náš pohľad na vlastný domov. Sme len dočasní obyvatelia systému, ktorý cestuje mliečnou dráhou, zbiera a stráca svoje časti, podobne ako rieka zbiera kamene z rôznych pohorí a nesie ich do oceánu. Vyvracia to mýtus o našej nemennosti a stabilite. Učí nás to, že zmena je jediným skutočným zákonom vesmíru a my sme len pozorovateľmi tohto majestátneho, večného toku času. Prežitie vo večnej noci. Uvažujme na chvíľu o extrémnej izolácii. Čo sa nachádza na svete, ktorý nezažil teplo celé milióny rokov? Vizuálne si predstavte rozsiahle pláne, posiate bizarnými ľadovými útvarmi, možno gejzírmi tekutého dusíka, ktoré ticho vystrekujú do tmy. Aké fyzikálne zákony, aká tichá chémia sa odohráva pod kôrou tohto zamrznutého obra? Zatiaľ čo my sme zvyknutí na dynamiku života podporovanú svetlom, tento ukradnutý svet by mohol predstavovať vrcholnú, zamrznutú stálosť, akýsi kozmický archív. Tajomstvo, ktoré prináša pokoj. Keď sa pozeráme na túto hypotetickú planétu, niečo sa v nás mení. Jej extrémna vzdialenosť, jej osamelý príbeh a jej chladná povaha fungujú ako liek na nepokoj našej mysle. Predstavte si, ako vaše každodenné starosti, termíny a konflikty pomaly stúpajú k oblohe
a strácajú sa v nekonečnej medzihviezdnej tme. Sú nepodstatné. Z perspektívy ukradnutej planéty, ktorá zažila sily mimo nášho chápania, je život na Zemi len krásnym, krehkým, hrejivým okamihom v tichosti univerza. Pohyby v nekonečnej slučke. Na dráhe našej 9. planéty je fascinujúca najmä jej dĺžka. Predstavte si to. Naposledy, keď táto planéta bola v bode svojej dráhy najbližšie k Slnku, na Zemi sa práve končila posledná doba ľadová a prví ľudia začínali objavovať poľnohospodárstvo. Jej ďalšie priblíženie nastane, keď naša civilizácia bude o tisíce rokov staršia, ak tu ešte budeme. Tento obrovský, pomalý kyvadlový pohyb hodín slnečnej sústavy je ilustráciou toho, že vesmír má svoj vlastný, pre nás nepochopiteľný rytmus. Je tma naozaj prázdna? Tento príbeh definitívne vyvracia jeden z najväčších omylov nášho vnímania, že to, čo nevidíme, tam nie je. Temnota za Neptúnom nie je len čierna prázdnota. Je to plátno, na ktorom sa pomaly, takmer neviditeľne, pohybujú svety majestátnych rozmerov. Ako keď sa pozeráte v noci na hustý les. Nevidíte zvieratá, ale viete, že medzi stromami pulzuje skrytý život. Naša galaktická periféria je takýmto tmavým lesom, plným chladných obrov a kometárnych hôr, chrániacich tajomstvá našej minulosti. Útočisko pre myseľ. Dovoľte tejto myšlienke ukradnutej planéty, aby sa stala útočiskom pre vašu myseľ, keď nemôžete zaspať. Ak na vás dolieha váha sveta, preneste sa v mysli na samý okraj Oortovho oblaku. Predstavte si tichého ľadového nomáda, ktorý sa milióny rokov plaví prázdnotou, nedotknutý pozemským časom, osvetlený len jemnou žiarou vzdialených galaxií. V tomto priestore nie je bolesť, nie je strach, je tam len fyzika a tichá prítomnosť hmoty a priestoru. Je to dokonalá symetria pokoja. Posolstvo ukradnutej planéty. A tak cudzinec, ktorý sa stal našim súrodencom, nesie dôležité posolstvo. Učí nás o ohromnej moci gravitácie, o dynamike mladých hviezd a o tom, že vo vesmíre neexistujú pevné, nemenné hranice. Je to živý dôkaz toho, že hmota vo vesmíre neustále prúdi, mieša sa a vytvára nové, nečakané kombinácie. Vizuálnym príkladom je rieka, ktorá preteká viacerými krajinami, berie si niečo z každej a nakoniec to všetko spojí do jedného veľkého, pokojného jazera tmy, ktoré obklopuje naše Slnko. Návrat k oslave nepoznaného. Blížime sa k záveru nášho poznávania v tomto bloku, ale otvára sa nám celá nekonečnosť. Každý ďalší pohľad do ďalekohľadu, každý nový riadok kódu v simulácii nás približuje k odpovedi. Bez ohľadu na to, či 9. planéta existuje a či skutočne pochádza z inej slnečnej sústavy, táto teória oslavuje krásu ľudskej zvedavosti. Vďaka nej už nikdy nebudeme hľadieť na nočnú oblohu rovnako. Vieme, že tam v tme sú svety, ktoré čakajú na to, aby ich príbeh bol vyrozprávaný, aby sme ich spoznali. Pomaly sa vraciame späť z okrajov našej slnečnej sústavy. Nechávame tichého nomáda v jeho mrazivom, osamelom tanci okolo nášho Slnka a vraciame sa do tepla našej malej, modrej planéty. Cesta, ktorú sme dnes absolvovali, nám ukázala, že vesmír nie je len statickým priestorom plným prázdnoty. Je to živý, dýchajúci systém, miesto neuveriteľných náhod, gravitačných krádeží a tajomstiev, ktoré trpezlivo čakajú v tme na svoje odhalenie. Ukradnutá planéta, náš temný súrodenec, nám pripomína, aký sme malí, no zároveň, aká majestátna je naša schopnosť túto nekonečnosť aspoň trochu pochopiť. Ďakujem vám, že ste so mnou leteli touto úžasnou a upokojujúcou prázdnotou. Dúfam, že vo vás tento príbeh zanechal pocit hlbokého pokoja a úžasu nad svetom, v ktorom žijeme. Predtým, než definitívne pristaneme, mám na vás jednu otázku. Veríte, že sa nám podarí túto ukradnutú planétu objaviť ešte počas nášho života? Alebo zostane navždy len prízrakom v matematických rovniciach? Podelte sa o svoje myšlienky v komentároch pod videom.
Nezabudnite sa prihlásiť na odber a zanechať like, aby ste s nami mohli cestovať aj na budúce. Prajem vám pokojnú noc a jasnú myseľ. Kým sa opäť stretneme, neprestávajte sa pozerať hore.